Poď. Hore, hore. No poď. Veď som bola až tam. No, však chodzaš tam. Jak sa ju nedať. Tlač napredu ten vypínač, čo som ti hovoril. Aj, musíš ale... Sa prevrátil, pozor, blato. Áno, prevrátil. A teraz poletíme na No, bezpečie. íď naspäť. To je autopilot. To bol autopilot. Jaký? Samé pristalo. Keď ja som len postlačil, aby išlo dole, a ono už samé. Áno. No a teraz to salto. No a ukáž to salto. Dobrý. Ale hore vyššie chod, to vo vysokej výške urob. Choď hore. No, A tati, to čo je? no však to som ti hovoril. A teraz skúsim tieto, čo sú ešte vtedy. To sú asi kamery, alebo čo, Halušo. No vyštartuj hore, ale chod celkom hore a tedy to stlač, keď budeš celkom hore. A on to potom padne. Nepadne, urobíš salto, ale ty musíš potom pridať. No hýbaj. No, vidíš? A poď vyššie a urob to vo väčšej výške. Teraz to urob. No, ale pridaj mu. A tati, také výške strácam kontrolu. Tak